Množstvo kladných a najmä povzbudzujúcich ohlasov na prvú sériu Vezmeš si ma svedčí o tom, že spoločnosť See&Go urobila správny krok. Veríme, že sa postupne naplní aj hlavný cieľ tohto projektu a nový domov a ľudskú lásku si nájde veľa opustených zvieratiek. V prvej sérii sme si predstavili občianske združenie Pes v núdzi, ktoré hľadá psíkom adoptívne rodiny. Túto ušľachtilú činnosť vykonáva aj občianske združenie Majme srdce. Občianske združenie Túlavá labka z Banskej Štiavnice sa okrem záchrane zvierat venuje aj boju proti ich týraniu. A v neposlednom rade bolo predstavené občianske združenie Únia vzájomnej pomoci ľuďom a psom. Ahojte, volám sa Kristína, som členkou občianskeho združenia Pes v núdzi. Naše občianske združenie funguje už od roku 2008 a pomáha nechceným a opusteným psíkom hľadať nové domovy. Viacej informácií o našom útulku a našej činnosti môžete nájsť na webovej stránke pesvnúdzi.sk alebo facebookovom profile. Už po tretíkrát vďaka televízii See&Go vám predstavíme našich útulkáčov, konkrétne 4 z našej pobočky v Pezinku. Fenku Linet, psíka Samiho, psíka Zippyho a psíka Duncana. Volám sa Zippy, mám 1 rok a som kríženec Jack Russell Terriera. Som veľmi priateľský a poslušný. Linet. Som malá Linet. Mám 4 mesiace, som kríženec nemeckého ovčiaka, mám rada ľudskú spoločnosť, som veľmi hravá a vnímavá. Sammy. Ahojte, volám sa Sammy, som 6-ročný kríženec, rád sa túlim, hladkám a som veselý spoločník. Dagi. Som Dagi. Mám 8 mesiacov, som kríženec menšieho vzrastu, som veľmi priateľský a veľký pohodiak. Aj v tomto dieli sme navštívili pána doktora Valašeka, ktorý nám dá pár užitočných jarných rád. Aj keď tohtoročná zima trvala neobvyklo dlho, nemôžeme zabúdať na to, že s prichádzajúcou jarou sa výrazne zvyšuje riziko toho, že si domov z prechádzky donesieme nežiaduceho návštevníka alebo spoločníka, a to kliešťa. Kliešte číhajú na svoju obeť pomerne nízkych, či už trávnatých alebo krovinatých porastoch. Zväčša stačí aj jarná tráva do výšky členkov alebo kolien a v takomto poraste kliešte číhajú a napádajú, naskakujú na svojho potenciálneho hostiteľa, v tomto prípade psíka. Ako náhle na psíka naskočia, veľmi rýchlo nachádzajú miesto, kdekoľvek na jeho tele sa dá povedať, kde svojimi ostrými hryzadlami narúšajú celistvosť kože, prisajú sa a sajú krv, ktorá je zdrojom ich obživy. Pri takomto nasávaní krvi je veľké nebezpečenstvo prenosu infekčných ochorení, ktoré kliešte môžu prenášať bez toho, aby im nejakým spôsobom škodili, ale závažným spôsobom môžu ovplyvniť zdravie hostiteľa až spôsobiť jeho smrť. Jedná sa v našich zemepisných šírkach najmä o ochorenia ako je babezióza, anaplazmóza alebo borelióza. Ako sa teda účinne chrániť proti takýmto nežiaducim parazitom? Na trhu máme prípravky, ktoré účinkujú veľmi dobre a kvalitne a spoľahlivo proti týmto vonkajším parazitom. Aplikujú sa veľmi jednoducho, nie sú nebezpečné pre psíka ani pre nás, nesmrdia, neodpudzujú tých kliešťov svojím zápachom. Tieto preparáty účinkujú tak, že obsahujú látky, ktoré pôsobia na nervový systém kliešťov. Keď kliešť naskočí na svojho potenciálneho hostiteľa, spôsobujú mu také vnemy, ako keby chodil po horúcej streche. Toto kliešťa odpudí a zabráni mu, aby sa zahryzol a prisal do svojho hostiteľa. Aplikácia ochranných preparátov proti kliešťom a blchám, proti vonkajším parazitom je veľmi jednoduchá. Zvládne to majiteľ sám doma, alebo pokiaľ si nie ste istí, kľudne prídite k svojmu veterinárovi, ktorý vám ukáže a riadne vás inštruuje, ako tie preparáty správne aplikovať. Je dôležité, aby psík pred aplikáciou toho preparátu nebol čerstvo okúpaný. Koža musí byť totiž dostatočne premastená, aby sa ten preparát dobre vstrebal tam, kde má, aby účinkoval. Preparát sa aplikuje najčastejšie na chrbte, na zátylku, medzi lopatkami, kde ten psík si papulkou nedočiahne, aby si ten preparát nemohol zlízať, pokiaľ sa nevsiakne do kože. Aplikácia je veľmi jednoduchá, na niekoľko miest pomedzi chlpy, aby išiel čo najviac na kožu, asi takýmto spôsobom, a to je úplne všetko a to je celé.
Po aplikácii takéhoto preparátu je psík chránený proti kliešťom na 3 až 4 týždne. Treba preto každý mesiac myslieť na to, že tú aplikáciu treba zopakovať. Ak však ste zábudliví, alebo jednoducho chcete sa chrániť tak, že ten psík je chránený dlhodobo celú sezónu, máme k dispozícii alternatívu. Sú to tzv. Ochranné obojky, ktoré chovatelia psíčkari veľmi dobre poznajú. Medzi také najmodernejšie preparáty na trhu patria obojky, ktoré už majú naozaj výrazne dlhodobú účinnosť, až 8 mesiacov. Jedinou, dá sa povedať, nevýhodou tých obojkov je to, že ten obojok ten psík musí mať stále nasadený. Aj cez deň, aj cez noc, doma, vonku. Obojok totiž funguje tak, že svojou prítomnosťou na krku psíka tú kožu v kontakte, keď je s kožou, tak tú kožu napúšťa svojou účinnou látkou a tá účinná látka potom veľmi podobne ako tá, ktorú sme si ukazovali pri tej pipetke, chráni toho psíka proti tomu, aby sa tie kliešte na ňo prisali, rovnako aj blchy. Aplikácia obojka je taktiež veľmi jednoduchá. Obojok sa nasadzuje samozrejme na krk, je to obojok a treba ho nasadiť tak, aby nebol príliš voľný, ale zároveň aby psíka neškrtil. Čo to znamená nebol príliš voľný? Po jeho nasadení, o jeho správnosti sa presvedčíme tak, že tu dolu na spodnej strane krku by sme mali byť schopní tam takto strčiť 2 prsty. Vtedy vieme, že ten obojok toho psíka neškrtí a zároveň je nasadený dostatočne natesno, aby pri takom bežnom pohybe sa takto obšúchaval o kožu toho psíka a tým pádom napúšťal kožu psíka účinnou látkou, ktorá ho potom chráni voči vonkajším parazitom. Dôležité je, čo by som opäť podotkol, ten obojok musí mať psík naložený non-stop. Je odolný voči vode, to znamená, môže sa s ním kúpať, môže v ňom zmoknúť a zdá jedinou výnimkou je, pokiaľ by sme psíka potrebovali strihať alebo vyšampónovať poriadne, tak vtedy je vhodnejšie ho zložiť a zase opäť naspäť nasadiť. Zippy. Som Zippy. Mám 1 rok a ostal som úplne sám, potom ako si môj pán siahol na život. Aj napriek tomuto smutnému zážitku som veľmi priateľský, spoločenský, veselý a poslušný. A stále plný viery, že sa nájde človek, ktorý mi vytvorí nový šťastný domov. Linet. Som malá Linet a začiatky môjho 4-mesačného života neboli veľmi veselé. Za ten krátky čas som poznala iba ulicu, hlad a zimu. Mala som ale šťastie, že sa našli dobrí ľudia a zobrali ma z ulice do dočasnej opatery, kde čakám na svojho skutočného pána, ktorého budem strážiť ako oko v hlave a odvďačím sa mu svojou veselou povahou. Som Semi. Mám 6 rokov a momentálne prežívam v občianskom združení Pes v núdzi. A verte mi, ja som si tej núdze prežil až. Z nepochopiteľných príčin som sa ocitol na ulici, kde ma takmer zrazilo auto a nikomu nechýbam. Som veľmi prítulný, rád sa hladkám a pre svoj šťastný život potrebujem veľa lásky, za ktorú sa odmením svojou oddanosťou. Dagi. Mám 8 mesiacov a moje meno je Dagi. Som síce kríženec menšieho vzrastu, ale s veľkým srdcom. Rád sa hrám, mám rád spoločnosť, ale niekedy som mojimi štvornohými kamarátmi utláčaný. Môže za to asi moja pohodiacka povaha a preto si hľadám domov, v ktorom nájdem pokoj, šťastie a milého pána, ktorému dám veľa lásky. V relácii boli použité reklamné oznamy. Všetky videá z našej produkcie si môžete pozrieť v archíve na www.cngo.sk.